Ja vás tu všetkých zdravím a som nadšený, že ste prišli práve na moju prednášku, pretože práve v tomto momente sa tu odohráva veľa zaujímavého a ja verím, že práve táto moja časť vám dá... Nie je tu rezonancia trochu? Čo sa mi zdá? Že práve táto moja časť vám dá možno to najlepšie, čo môžete ohľadom blogovania sa momentálne dozvedieť. Blogujem osobne už vyše 3 rokov na WordPresse a za tie 3 roky alebo respektíve na začiatku roku 2012 som založil na Slovensku blog, ktorý sa stal do pár mesiacov najpopulárnejším slovenským blogom a venujem sa tomu, že pomáham chlapom so ženami. Takže na základe toho za posledné 3 roky navštívilo môj blog unikátov takmer 1,5 milióna a dnes navštívuje môj blog okolo 2500 ľudí denne. Som aj zakladateľom skupiny Učíme sa podnikať na Slovensku, kde sa združujeme v krajských mestách, pomáhame si, zdieľame know-how, vytvárame podporné prostredie pre mladých podnikateľov, začínajúcich podnikateľov, pretože asi aj vy sami dobre viete, že keď ste povedali niekomu o svojom nápade, že chcete založiť blog, chcete sa tým možno živiť, tak vás doma zosekali, priatelia vás zosekali, že čo si blbec, nájdi si radšej nejakú normálnu robotu a rob 8 hodín denne. V živote som nebol zamestnaný, začal som blogovať a celkom pekne mi to potom vystrelilo. Za tie 3 roky, ako sa pohybujem na tej WordPress scéne a na tej blogovej scéne, tak som si začal všímať blogy, ktoré budem dnes nazývať ako bežné. Je to väčšina dnes blogov, ktoré to robia OK. Blogujú nejak píšu články, ale nemajú v tom systém, nevedia, ako pokročilo získavať návštevníkov, nevedia, ako konvertovať tých návštevníkov, nezbierajú e-maily. A ďalšie veci, o ktorých sa budeme práve dnes baviť. A táto moja prednáška je nazvaná práve blog na steroidoch, ktorý sa bude skladať z rôznych častí a ja vám skúsim v tejto najbližšej 3/4 hodine porozprávať. A kľudne, aj počas prednášky sa pýtajte, keď vám bude niečo nejasné, pretože bude to toho naozaj mnoho. A už pred rokom na WordCampe v Bratislave som mal túto prednášku a ledva som tu 3/4 hodinu stíhal, toľko je tam také množstvo informácií a ešte som tam niečo pridal. Takže bude toho naozaj dosť. A keď budete mať otázky, kľudne sa pýtajte, ale záznam z tejto prednášky ako aj prezentáciu vám určite potom organizátori pošlú. Takže poďme sa pozrieť hneď na základný rozdiel medzi bežným blogom a blogom na steroidoch. Ktorý máte blog, ruku hore? Pavel? Čo je cieľom tvojho blogu? Predstav, aby si pozeral, čo tam je. Aha. Základný cieľ tvojho blogu. Čo chceš, ktorú jednu vec chceš, aby človek, ktorý príde na tvoj blog, spravil? Keby nespravil nič iné, jednu vec, ktorú by si chcel, aby spravil. Super. Kto ste to mali ešte blogy? A už nie sú ruky hore. Áno? Dobre. Cieľom blogu by mala byť jedna jediná vec. Pokiaľ ju vy neviete, tak neočakávajte, že to bude vedieť váš návštevník. Väčšina blogov, takých bežných blogov, čo je OK, to nehovorím, že to je zlé, je to OK, ale dnes si ukážeme, ako to môžeme robiť efektívnejšie, lepšie, získavať viac návštevníkov, získavať viac následovníkov, klientov a v konečnom dôsledku peňazí, ktoré z toho blogovania môžeme zarobiť. Väčšina blogov, také tie bežné blogy, ich cieľom je jednoducho, aby ľudia prišli a čítali články. Príbuzné články, predchádzajúci, následujúci, populárne články, najnovšie články, alebo nech dajú like na fanpage, aspoň aby mali na nich nejaký kontakt. Je tam fakt rezonancia, že? Tichšie neviem rozprávať. Alebo tí, ktorí majú MFAčka, čiže Made for Advertising alebo niečo, tak ich cieľom je, aby ľudia klikli na reklamu. Aj to je OK cieľ. Nejaký banner, AdSense, eTarget, S-Click, myslím. Je to OK. Poďme sa ale pozrieť, čo je cieľom pri blogoch na steroidoch. Ja tento cieľ využívam od prvého dňa môjho vlastného blogu. Vďaka tomu
sa mi podarilo získať kontakt na zhruba 23 000 mojich návštevníkov a vďaka e-mailu ich postupne vraciam na ten blog naspäť. Vašim cieľom, pokiaľ chcete mať nadúpaný blog na steroidoch, by podľa môjho názoru, a toto všetko budú na základe mojich názorov, mojich vlastných skúseností a toho, čo sledujem na našej, ale aj zahraničnej americkej scéne, by malo byť získanie následovníka. Pretože čo máte z toho, že vám príde návštevník na web? Príde, popozerá sa, dáva možno like, komentár a odíde. V tom lepšom prípade si vás zapamätá a v tom bežnom prípade ide ďalej, pretože dnes sme všetci roztrúsení, máme roztrúsenú pozornosť. Pokiaľ získate kontakt na toho vášho návštevníka, tak môžete s ním ďalej komunikovať. Na základe niektorých štúdií zistili, že až po 5. kontakte ľudia od vás nakupujú vo viac ako 80%. Pri prvom kontakte, keď príde niekto na váš web, tak možno 2-3% niečo kúpia. Čo tých zvyšných 97%. Takže vďaka tomu, že zbierate e-maily a získate kontakt na toho vášho návštevníka, nech to je zatiaľ cez newsletter, nech to je cez nejaký e-book, PDF-ko, video, je to v poriadku, pokiaľ tie e-maily začnete zbierať. Potom sa vám oveľa jednoduchšie tých následovníkov bude meniť na tých klientov. Neil Patel, ktorý možno ho poznáte, vyvinul softvery ako Crazy Egg, Kissmetrics, analytické softvery, tak povedal, že nemali by ste publikovať obsah, dokonca až takto, nemali by ste publikovať obsah, pokým nezbierate e-maily. E-mail je najlepší spôsob, ako privedete návštevníka späť na váš blog. Keď chcem, aby som mal návštevnosť na blogu, tak jedna z mojich hlavných vecí, ktoré spravím, je, že napíšem e-mail a zavolám si tých ľudí, ktorí kedysi boli na mojom blogu naspäť. Takto sa môžem mať 2500-3000 ľudí denne na blogu, ktorí majú so mnou kontakt a opakovane odo mňa potom nakupujú. Takto si ma pamätajú. Ďalším super cieľom je, pokiaľ vám niekto vyplní objednávkový formulár. Alebo zanechá jednoducho tú objednávku vyplniť. Hýbe sa to pomalšie. Ktorí to máte blogy? Ďalší poďme. Ruky hore, šup. Meno, poprosím? Peter. Peter, o čom píšeš blog? O Androide. Čomu všetkému sa tam venuješ? Všetkému ohľadom Androidu. Toto je super. V rámci bežných blogov a blogov na steroidoch určite budete poznať nejaké segmentovanie. A otázku, ktorú by ste si mali položiť, tak ako Peter, je, že v akej konkrétnej oblasti vy chcete byť expertom. Keď vám dám jednoduchú otázku, keď máte problém so srdcom, idete k všeobecnému lekárovi, no možno zo zákona musíte najprv k všeobecnému lekárovi, ale chcete, aby vás operoval všeobecný lekár alebo kardiochirurg. No, hádam nie gynekolog. Bežné blogy to robia tak, že píšu úplne o všetkom z danej či príbuzných oblastí. Jednoducho dnes napíšem niečo o Androide, na ďalší deň napíšem niečo o iOS-ku, ďalší deň napíšem niečo o foťákoch, ďalší deň napíšem niečo o grafike a jednoducho sú expertami na všetko a na nič. Toto vidím na veľmi veľa blogoch. A snažia sa pokryť jednoducho všetky oblasti trhu. Nevedia, o čom majú písať, nevedia, o čom chcú písať, tak niečo im napadne a jednoducho to na ten blog fúknú. Ale blog na steroidoch, pokiaľ to chcete robiť tak ako Peter, tak určite si vyberte jednu konkrétnu oblasť a na ňu sa staňte expertom a potom skočte na ďalšiu oblasť. Kto sa tu venuje online podnikaniu, možno online marketingu? Máte blogy? A čo na nich riešite? Všetky tieto oblasti? Super. Teraz som to išiel povedať. Hej. To neznamená, že sa máte venovať čisto jednej oblasti a v žiadnom prípade nemáte riešiť iné oblasti. Vyberte, online podnikanie pozostáva, máte blog marketing, video marketing, email marketing, predaj, PPCčka, e-shopy, je toho množstvo.
Možno začiatočník by si zvolil niečo z toho, niečo z toho, niečo z toho. Ja vám odporúčam, aby ste si vybrali jednu oblasť, napísali na ňu 10, 15, 20 článkov a pokojne začali pokrývať ďalšie oblasti. Poznáte niekto blog Copyblogger? Super. Čomu sa venovali na začiatku? Copywritingu. Čomu sa venujú teraz? Väčšine z týchto oblastí. Huffington Post. Politické témy. Teraz sa venujú všetkému ohľadom bežného diania. Takže vyberte si moje odporúčanie pre vás. Keď možno chcete začať blogovať, tak vyberte si jednu oblasť toho, čo vás najviac baví a na tú publikujte obsah. Nej sa staňte expertom a následne si vyberte ďalšiu oblasť, ktorú to rozšírite. Takýmto spôsobom môžete naozaj mať na svojom blogu 1000-2000 článkov za nejakú dobu. Ovládnite jednu tému a skočte na druhú. Rozdeľujte a panujte. Poďme sa pozrieť na tvorbu obsahu a čo konkrétne budete tvoriť, za čo vás budú vaši návštevníci milovať. No bežný blog to jednoducho spraví tak, že, ako som spomínal, píšu, čo im napadne. Jeden deň im napadnú 2-3 témy, napíšu na to články, potom týždeň nemajú o čom písať. Ale, ak chcete mať blog na steroidoch, tak sa zamýšľajte nad strategickou tvorbou obsahu. Publikujte pokojne sériu článkov. Môžete publikovať kontroverzné články, ku ktorým sa dneska dostaneme a uvidíte, že ako vám práve kontroverzné a virálne články pomôžu naozaj boostovať tú návštevnosť a prinášať toľko návštevníkov, že možno aj vám servery padnú, keď budete mať slabý web hosting. Série článkov v tom zmysle, že napríklad ja momentálne mám v sobotu vždycky jedno video z série 10 videí. A pustím jedno video v sobotu, ďalšiu sobotu a tí ľudia vedia, že ten obsah bude pravidelný, že na budúce dostanú ďalšie video zo série. A keď máte niečo na pokračovanie, tak ľudia prídu, pokiaľ máte na ich e-mail. Môžete písať kontroverzné články na kľúčové slová, o čom vám potom aj Pavel Unger bude rozprávať v rámci SEA. Tieto články sú tiež potrebné, pretože opäť, ľudia, ktorí začnú blogovať, tak začnú blogovať na to, čo si myslia, že ľudí bude zaujímať, alebo čo zaujíma práve ich, ale zabudnú na to, čo ľudia v skutočnosti vyhľadávajú, nejakú SEO optimalizáciu a nemajú články, na základe ktorých by prichádzala návštevnosť práve z Google. Dnes, keby naozaj nič nerobí, možno to aj teraz budem prednášať, tak 1500 až 2000 ľudí denne príde na môj blog na základe toho, že som pred 2,5 roky spravil nejakú robotu. Že som písal články na kľúčové slova. Aj tieto články by mali byť vo vašom repertoári. Ďalšou super možnosťou, ako môžete vytvárať strategický obsah, sú práve zoznamy. Napríklad 10 tipov, ako vyťažíte z vášho webu maximum. 5 najlepších nástrojov, 5 najlepších SEO nástrojov. Tieto zoznamy sú vynikajúce v tom, že priťahujú návštevnosť. Ale sú už horšie v tom, aby ľudia vykonávali nejakú akciu. Prečo? Pretože keď máte 52 typov, ako schudnúť, tak čo spravíte? No ani jeden z nich. Pretože máte paradox voľby. Ale ako náhle máte jeden problém a jedno riešenie, že to je tá najúčinnejšia dieta alebo najlepší cvik na brucho, tak ten človek to vyskúša. Pretože mu dávate len jednu možnosť. Striedajte zoznamy, ale aj jeden problém, jedno riešenie. My ako tvorcovia obsahu, alebo blogeri, alebo online podnikatelia chceme čo? Aby to, čo publikujeme, ľudia zobrali, aby to vyskúšali, aby sme im pomohli a mali s tým výsledok a objednali si naše služby. Nechceme, aby ľudia bookmarkovali naše stránky, dali nejaký komentár, to je super a vôbec to nevyskúšajú. Pokiaľ ľudia nemajú výsledok s tým, čo robíte a to, čo vy im odporúčate, tak nebudú vás šíriť oni ďalej. Nebudú od vás opakovane nakupovať. Nestanú sa vašimi skálnymi fanúšikmi. Ďalšia vec, ktorú môžete riešiť, pokiaľ ste v pohode na videu a nemáte s tým problém, a to teraz nemám na mysli, že musíte byť na kamere priamo, ale môžete natáčať screencastové videá, budete natáčať obrazovku cez na Macu ScreenFlow alebo na písičku cez Camtasia, tak pokojne aj videoblog. Pretože koľký z vás
poďme si urobiť malý prieskum, najradšej čítate iba články a nepozeráte videá a audio. Čiže vy ste ako článkové typy tie textové. Ktorý z vás si najradšej pustíte nejaký podcast, niečo v aute, nejakú audio nahrávku? 1, 2, aj. A koľký z vás najradšej pozeráte video? Väčšina. O tom toto presne je. Takí, ako sme my, tak takí sú tí vaši návštevníci tam vonku. Oni tiež milujú video. YouTube, to je ako druhá najnavštevovanejšia stránka na svete. Prečo? Video a vyhľadávač, alebo patrí Google. O čom sa budeme tiež baviť. Podcasty, tí, ktorí radi počúvajú audio. A webináre. Môžete si pozvať nejakého hostia, alebo dnes cez Google Hangouty môžete zadarmo a veľmi jednoducho spraviť webinár. Kedysi pred 3, 4, 5 rokmi, keď ešte Hangouty neboli, tak neviem, nejaké to už boli služby, ale bolo to naozaj drahé a náročné spraviť nejaký webinár. Robte rozhovory. A povieme si, ako vám o chvíľočku, ako vám práve rozhovory pomôžu priniesť naozaj dramatické návštevnosti na váš blog. Jedna z takých častých otázok, ktorú ľudí zaujíma, je, že ako často mám pridávať obsah. Má to byť raz za mesiac, raz za 2 týždne, 5-krát denne. Ktorí to máte blogy? Kľudne povedzte, ako často pridávate obsah vy. Pavel? Raz mesačne? Každý deň? Ďalší? Ako často pridávate obsah? Raz za 2 dne? Bežný blog to robí takto. Proste nemá žiaden systém, dá 3 články denne, potom týždeň nič, potom dá niečo mesačne, 5-krát za týždeň. Nápadne mu niečo a ide s tým von. V momente to napíše a je šťastný, že tam ten článok vonku je. Pokročilý blog, niečo medzi bežným blogom a blogom na steroidoch, už má akýsi systém pridávania článkov. Napíšem niečo raz za mesiac, napíšem niečo raz za deň, napíšem niečo každé 2 dni. A tí ľudia si zvyknú, tí, ktorí budú na váš web chodiť pravidelne, že tam je niečo raz za deň, alebo že tam je niečo vždy prvý štvrtok v mesiaci. Ja keď som začínal s blogom na začiatku, tak robil som presne toto. A to robí to väčšina ľudí, je to úplne prirodzené. Keď nemám nejaké nová a som nadšený a chrlím článok za článkom. Za prvé 4 mesiace som napísal si 150 článkov, každý jeden deň jeden článok. To som si dal ako takú nejakú osobnú challenge. No ale potom som tam mal 150 článkov, možno 100-200 ľudí denne. Tie články nemal kto čítať. A povieme si, čo je možno taký lepší systém, ktorý pri blogu na steroidoch volám strategická tvorba obsahu a jeho propagácia v pomere 80/20. Ja som vtedy síce bol nadšený, že chrlím tony obsahu, ale čítal som ich len ja a pár desiatok ľudí. Odporúčam vám, aby ste obsah nielen tvorili, ale ho aj propagovali. Čo je úplne jednoduchá vec, ktorú som teraz povedal, že jo. Ale častokrát na to zabúdame. Publikujeme článok a teraz čakáme, že ľudia sa nám tam nahrnú. No, nenahrnú sa nám tam, sami od seba, potrebujeme niečo preto spraviť. O chvíľu vám ukážem, ako môžete ten článok, respektíve ten článok ďalej propagovať, ale pokiaľ sa budete držať len 50/50, že čas, ktorý venujete tvorbe obsahu, nech sú to 2 hodiny, nech sú to 3 hodiny, alebo deň, tak ten istý čas skúste venovať práve propagácii toho obsahu. Zbierať e-maily a napísať mailing vašej databáze, že ste napísali nový článok. Alebo zazdieľať ten článok na sociálnych sieťach, na vlastnej fanpage, na svojom možno osobnom profile, do nejakých príbuzných skupín. Keď už som načrtol tie série, rôzne videí, tak môžete spraviť pri tom blogu na steroidoch niečo podobné ako napríklad Marie Forleo, ktorá bloguje práve pre ženy v Amerike, tak Q&A útorky. Že každý útorok vy budete rozoberať tie najčastejšie otázky vašich návštevníkov, možno klientov a spravíte na to jeden článok, podcast, video. A tí vaši návštevníci si zvyknú,
že vždycky útorok robíte práve toto. Alebo ako Pat Flynn zo smartpassiveincome.com teraz robí video podcast Piatky. Ja mám video série Soboty, že vždy v sobotu tí ľudia vedia, že bude nové video práve z tej série. A kde by ste teda mali propagovať tie svoje články? Ja som vám už naznačil, že by to malo byť práve v prvom rade na vašu e-mailovú databázu. To je váš najväčší poklad, najväčšie zlato. Na vašej facebookovej fanpage môžete dať odkaz na článok, ale pokiaľ robíte aj video, alebo robíte podcasty, tak môžete aj odkaz na článok, ale môžete aj uploadnúť to video priamo na Facebook. Všimli ste si niekto, čo robí, alebo ako bojuje Facebook s YouTubeom? Na Facebooku? Ktorý máte fanpage? Peter? Keď si pridával na Facebook YouTube video, normálne ako zobral si URL-ku, publikoval ho tam, a koľko ľuďom sa to asi zobrazilo? Strašne málo. Skúšal si niekedy uploadnúť priamo video na Facebook? Je to vyššie. Presne to som chcel povedať. Facebook prirodzene podporuje svoje videá. Čiže pokiaľ nahráte odkaz na článok a budete robiť aj videá, odporúčam vám aj samostatné video uploadu na Facebook. Získavate väčší a väčší dosah. Môžete nejakým pridruženým skupinám na Facebooku, ktoré sa venujú WordPressu alebo tej vašej téme. Možno sa dohodnúť s nejakými ďalšími fanpageami, že si budete navzájom zdieľať obsah. Môžete komentovať na cudzích blogoch. Teraz nemyslím, že tam budete spamovať v komentároch vaše články, to je zlá stratégia, ale môžete pomáhať tým ľuďom, ktorí sa pýtajú v komentároch, reagujú na konkurentov a vy im odpíšete na ten komentár, pomôžete im a poviete, že viac píšem o tom na mojom blogu alebo niečo podobné. Pretože, ja čo som potom trochu neskôr pochopil, ľudia hľadajú na našich blogoch, na internete informácie. Im je ukradnuté, že to bude od Petra, Michala, Jozefa. Oni chcú riešiť svoj vlastný problém. To, či nám ho pomôže vyriešiť Peter, Jozef alebo Lukáš, nám je viac menej jedno. Chceme riešiť to čo nás zaujíma. Takže keď Pavel tam odkáže na svoj blog, kde mu pomôže lepšie ako ten článok, super, ten človek ho bude za to milovať. Alebo na nejaké diskusné fóra. Ale opäť platí, že nie je sa prihlásiť na nejaké diskusné fórum alebo niekam do komentárov a spamovať tam svoje linky, ale reálne tam tým ľuďom pomáhať, dostať sa do tej komunity a byť tam expertom. A potom môžete popri tom dávať tie vaše odkazy. Tí ľudia to potom nebudú brať ako reklamu. Asi to vidíme všetci. Keď prídeme na nejaké diskusné fórum, tak rovno linky a rovno sa to máže. Ako to na nás spôsobí? Že sa niekto snaží nanútiť. Teraz sa budeme chvíľu venovať tomu asi najdôležitejšiemu, čo nás pri tých blogoch a pri našich vlastných weboch zaujíma, to je práve tá návštevnosť, ako ju získať, potom ako ju skonvertovať na tých následovníkov alebo klientov. Ale ja vám dám práve 5 stratégií, takých mojich overených, najlepších, ktoré využívam, každú jednu z nich, ako môžete získavať viac návštevnosti na blog. Pred rokom na WordCampe som dával iba 3. Teraz som dodal ešte 2, ktoré sú naozaj veľmi účinné. Vašou úlohou po tejto mojej časti naozaj nebude využívať všetko, čo tu hovorím. Ale pokiaľ vezmete jednu vec, napríklad určite si hlavný cieľ blogu a začnete na ňom pracovať. Pokiaľ vezmete to segmentovanie a začnete sa venovať jednej danej oblasti, alebo vezmete jednu z týchto stratégií a začnete ju aplikovať, tak je to lepšie ako, Michal Kopecký tam hovoril toľko vecí, toho je veľmi veľa a nezvládnem to. Zoberte si len jednu vec, aplikujte. Potom si zoberte druhú vec, presne ako s tým segmentovaním. Takže základná otázka, ako získam viac návštevníkov na môj blog. Koho to zaujíma z vás? Poďte. Prvá stratégia je blog plus Facebook, čo asi všetci prirodzene vieme, ale ukážem vám zo pár tipov, čo môže práve kontroverzný virálny obsah, ktorý dokonca nemusí byť váš, spraviť s vašim blogom. Môžete sa inšpirovať, nazvem to inšpirovať,
cudzím obsahom, ktorý je napríklad niekde inde populárny. Na 9gagu, na Slovensku máme Refresher, v Amerike sú to BuzzFeed, Upworthy stránky. Vezmite virálny a kontroverzný obsah, ktorý je populárny inde a pokojne ho v nejakej forme prinieste vašim nasledovníkom, vašim návštevníkom. Dajte k tomu chytlavý nadpis a možno trochu sexy obrázok. Ale musím ešte dodať, aby ste nerobili niečo, čo vám môže uškodiť, tak pozor na link baiting. Viete, čo je link baiting? Kto vie, kľudne povedzte. Nikto? Pavel? No hej, ako význam, že... Základe, áno. Linkbaiting je, hádžete akúsi návnadu tým ľuďom, bez toho, aby ste im niečo reálne dali. Takže napríklad nadpis, tak toto sa mu podarilo. Nadpis vášho článku. Nehovorí absolútne o tom, čo je v tom článku a tých ľudí dostávate iba na zvedavosť. Facebook, vás upozorním, to začal penalizovať. Takže práve takéto články, majú na to algoritmus, zobrazuje častokrát menej ako tie, kde je jasne vidieť, že o čom ten obsah je. Na toto vás musím upozorniť predtým, ako prejdeme na tie ďalšie veci. Prečítajte si tento nadpis. Čo myslíte, čo bolo v obsahu toho článku? Pri tomto nadpise. No ja keď som tento nadpis videl, tak samozrejme som hneď klikal ako zo zvedavosti, čo tam pre Boha dali, ako skôr pohoršenie. A na našom topky.sk, čo je nejaká alternatíva extra.cz a týchto vašich webov, tak bol tam tento obrázok a napísali tam naozaj asi 5 riadkov. O čom je takýto článok? Na čo to komu je? Pretože, čo je účelom webov ako extra, topky a podobných? Ako priťahovať návštevnosť, aby tam klikali na reklamu. To je ich účelom. To je ich hlavný cieľ na blogu. Oni vedia, čo chcú. Preto robia takéto veci. Môj známy Andrej Mikula na blogu timemanagement.sk vzal populárny obsah, video, ktoré videl, že je virálne. Určite pravdepodobne ste ho videli aj vy. Zobral video, dal ho na svoj blog, dal tomu vlastný nadpis, ale spravil to populárnejšie, ako keby to len sprosto ukradol a priživoval sa na svojom obsahu. Dal tomu nadpis, chytlavý nadpis, pozor. 2 muži za 60 sekúnd prinútili spomaliť milióny ľudí na celom svete. Wow. Už je to o niečom, už viete asi, čo tam máte očakávať. Buduje zvedavosť ten nadpis. Zobral video, a jeho blog, pozor, je o time managemente. A dokázal toto video prepojiť s jeho témou. A spravil to tak, že prečo práve toto video práve na tomto webe? Perfektné, že to tam vôbec dodal, lebo niektorí sa proste s tým nebabrú, zoberú video, dajú to na svoj web a publikujú ho. Ale on aj pripomenul svojim ľuďom, tí, ktorí ho navštevujú a čo tam takéto video vôbec robí, tak prečo ho tam vôbec dal? Pretože často hovorím o produktivite. O tom, ako dosahovať viac a rýchlejšie. Lenže staré múdre príslove, pomaly ďalej zájdeš. Platilo a platiť bude. Zdroj, toto video som pôvodne našiel na stránke mojevideo.sk, jeho pôvodným autorom je NZ Transport Agency, slovenské titulky som vytvoril ja. Toto je spôsob, ktorým sa inšpirovať ukážkou. Čo si myslíte? Čo si myslíte? Čomu cudzí obsah, kontroverzný obsah, virálny obsah, ktorý nevytvoril on, priniesol pre jeho blog? Nejaké odhady. Skúste strieľať číslo. Čomu to prinieslo v návštevnosti? Práve toto video. Blog o time managemente, čo asi není virálna, populárna téma. $15,000 nových návštevníkov. Ďalšie tipy? Kto bude najbližšie? V čísle konkrétnom. 50,000. Vyššie, poďte. Milión už nie je na naše pomery. Koľko?
Veľa, poďte, nižšie. Toto video mu prinieslo 212 000 unikátnych návštevníkov, z čoho 35 000, alebo skoro 36 000 to zdieľalo medzi ostatných a zdvojnásobil počet subscriberov, ktorých na tom blogu mal. Čiže za zhruba možno rok aj pol, čo ten blog mal, dokázal nazbierať vďaka obsahu, ktorý na tému time managementu, produktivitu publikoval. 2200 ľudí, ktorých to zaujíma. Lenže čo spravil? Ponúkol ľuďom iný typ obsahu, kde masovo pritiahol viacej návštevníkov, no z tých 212 000 mal hroznú konverziu, to vám poviem. Ale ako z 1,5% alebo z 1000 ľudí 15% je rozdiel. Jemu sa podarilo vďaka kontroverznému obsahu rozšíriť sa po Facebooku a cudziemu obsahu, ktorý dokázal šikovne dostať medzi ľudí, zdvojnásobiť svoju databázu. Čo to môže znamenať zdvojnásobenie databázy pre jeho zisky? Môže ísť 100%. Viac ľudí môže potom prichádzať na jeho web. Toto chcem, aby ste si uvedomili. Toto je jeden z krásnych príkladov, ako to robiť. Nie len hlúpo kradnúť ten obsah, nehovorím, že to robíte, ale nejako to previazať s vašou témou, ktorú robíte. Napríklad Adam Debnár, niektorí ste si možno povedali, že na môj blog by sa to asi nehodilo. Môj známy Adam Debnár, s ktorým sme spolu zakladali tú skupinu Učíme sa podnikať, tak on robí marketing v stavebníctve. Robia montované domy z oceľovej konštrukcie. No, aký virálny obsah tam spravíte, že jo? Inšpiroval sa opäť na jednom z zahraničných webov a pripravil tuším, 25 najšialenejších domov, alebo najkontroverznejších domov. Nadpis prispôsobíte potom tej cieľovke. Zhruba stovky lajkov mal na tej stránke a pomohlo to ľuďom objaviť. Pomohlo ľuďom objaviť jeho stránku. Keď mal z toho 1-2 klientov, ktorí si kúpia nový dom, prečo nie? Toto sú stránky upworthy.com a BuzzFeed, kde sa môžete inšpirovať nadpismi, alebo ako to robia, také tie chytlavé nadpisy, ktoré fungujú, ktoré nutia ľudí kliknúť. Pretože keď si kúpite možno nejaký časopis, noviny, čítate každý jeden článok od ľava doprava? Kto to tak robí? Nikto. Pardon. Minimum ľudí to spraví. Ale čo spravíme? Pozrieme si nadpis, a to ma zaujíma, prečítam si to. Takto ako my fungujú aj ostatní ľudia. Môžete si vybrať túto stratégiu, alebo ju kombinovať s ďalšími. Keď vám je príjemnejšie točiť videá, tak môžete napríklad využiť stratégiu blog plus YouTube. A ja vám v tomto momente chcem ukázať, ako môžete mať práve 2 pozície vo vyhľadávaní. Čiže nie jednu v tých výsledkoch vyhľadávania, ale hneď 2. Ja som si zobral kľúčové slova, ako sa boskávať a boskávanie. A video, ktoré som natočil na základe článku. Ja som mal čisto článok, ale potom som sa dozvedel, že by bolo dobré robiť aj videá, niekedy koncom roka 2012. Tak som na základe toho článku, ktorý som mal, si zobral ten skript, respektíve tie slova, ktoré som v tom článku použil, vytlačil som si ich na papier, kľúčové frázy som dal do PowerPointovej prezentácie, nastavil som slajdy, na tom vytlačenom papieri, respektíve zapol som mikrofón, zapol som nahrávanie, klikal som slajdy a čítal som text. Takto vznikli moje prvé videá. Úplne hrozne to vyzeralo a dlho mi to trvalo. Ale keby som nespravil takéto niečo pred tými 2,5 rokmi, tak by sa mi nedarili takéto veci. Čo vám ukážem o chvíľočku v číslach, aby ste si to vedeli predstaviť, čo to znamená. Niekde v strede prednášky som sa vás pýtal, koľko milujete video. Väčšina ľudí šla hore. Google tiež miluje video. A na základe toho, že ľudia milujú video, tak im to video uprednostňuje. Prečo im uprednostňuje práve YouTube videá? A nie z Vimeo alebo z nejakých ďalších? Pretože YouTube patrí Google. Prečo by to nerobilo? Na základe toho, on vám veľmi rád vyhodí, ukážem vám 3-krokovú stratégiu, ako toto môžete robiť, aby práve to YouTube video bolo vyššie
A čo sa mi podarilo? Na prvom mieste je video vo výsledkoch vyhľadávania a na treťom mieste je práve článok. Čiže to video predbehol pôvodný článok. Pavel, vieš mi povedať v rámci toho SEA, ako sú klikateľné tie pozície? Zhruba koľko percent ľudí klikne na prvé 3 výsledky vyhľadávania? 80 alebo... Tak. Ale vo väčšine prípadov, aj pokiaľ sú tam tie reklamy nad tým, tak tie prvé 3 výsledky vyhľadávania, to sa si zhodneme, že bude klikať väčšina ľudí. Prečo nemať hneď 2 výsledky v týchto 3? To isté som spravil na kľúčové slovo boskávanie, je to ten istý článok, to isté video. Prvá a druhá pozícia. Prvé článok, druhé video. Robil som to v inkognitne móde, takže nemal som na tie personalizované výsledky. Čo to môže spraviť v číslach? Článok videlo 91 000 ľudí do tohto momentu. Video 100 064. Toto je kombo. Takto sa prinášajú ľudia na váš web. Pretože YouTube je druhý najväčší vyhľadávač na svete. Pokiaľ ľudia môžu pozerať nejaké výsledky vyhľadania na Google, ale môžu ich hľadať aj na YouTube. Môžu vás nájsť práve cez videa a dostať sa na váš blog. Ako to potom spraviť, aby ste sa zobrazovali čo najvyššie? A ako to previazať? Jednoduchý 3-krokový postup. Dajte rovnaké kľúčové slovo v článku aj videu. Čiže do nadpisu, do descriptionu a do tagov. Jednoduché, základné. Pridajte video na váš blog. Cez buď nejaký plugin alebo niečo podobné. Tretí krok, pridajte spätný odkaz, čiže tú URL toho článku na blogu, dole do popisku k tomu videu. Čiže blog odkazuje na video, na YouTube, a z YouTube odkazujete späť na blog. Akési kolečko. Týmto spôsobom znásobíte práve ten efekt, aby ste sa dostali v tých pozíciách vyššie. V rámci toho videa. To bola druhá stratégia. Poďme na tretiu. Blog a e-mail. Už sme to trochu načrtli, ale keby sa vás pýtam, čo si vyberiete? 10 000 e-mailov alebo nie 100 000 fanúšikov, 1 000 000 fanúšikov na Facebooku. Čo si vyberiete? Kto si vyberie fanúšikov? Ale je to v poriadku. Pretože pokiaľ máte 1 000 000 fanúšikov, budujete s nimi vzťah a robíte tie social media trochu pokročilejšie, tak to môže mať častokrát aj lepší efekt ako tých 10 000 e-mailov. Takže pokiaľ tie fanpage sú mŕtve a boli možno pred 3 rokmi vytvorené za účelom toho chytlavého nadpisu, čo ľudia len klikali, lajkovali 15-roční ľudia a naberala sa na fanpage databáza, tak z toho moc nebudete mať. Koľko si hovoril? Ty si hovoril, tuším, že koľko ľuďom sa zobrazuje to v tých fanpageoch. Menej. Myslím, že ty si spomínal, že áno. Pokiaľ máte väčšie fanpage, 100 000, 200 000, 300 000, 500 000 ľudí, čo ako na Slovensku v Čechách sú, tak zhruba 2%, a ten algoritmus ide nižšie a nižšie, sa zobrazí váš príspevok. Pretože čo chce Facebook? Zarobiť. Prečo by ste si nemali teda platiť za zobrazovanie vášho obsahu? Robí to presne takisto ako parkovacie domy. Na rok, na 2 vám to dajú zadarmo, naučíte sa tam chodiť a potom vás bude spoplatňovať. Takže práve týmto e-mailom budujete vzťah a voláte si tých návštevníkov naspäť na váš web. A môžete dokonca zistiť, čo tí vaši ľudia chcú. Pretože na Facebooku vám častokrát nenapíše človek na vašu fanpage, že mám problém s týmto a s týmto v menšom meritku, ako keď to spraví cez e-mail. Aby ste mu pomohli, možno dali mu nejaký odkaz na článok, ako by mal riešiť tento svoj problém. Môžete robiť prieskumy. Ja mám hneď prvý e-mail, ktorý posielam mojim ľuďom, jednu základnú otázku. Možno práve toto bude ten váš aha moment z tejto prednášky. A nemám to tu zahradené, nechcel som to hovoriť. Jednu otázku, pokiaľ by ste nevedeli nič od tých ľudí, len toto, tak vám to pomôže v biznise neskutočne. Pomôže vám to tvoriť obsah, pomôže vám to tvoriť produkty a pomôže vám to prinášať články, ktoré ľudí zaujímajú. Spýtajte sa ľudí, čo je ich najväčší problém v tej danej oblasti. Moja prvá otázka, čo sa pýtam chlapov, čo je tvoj najväčší problém v rámci vzťahu so ženami? Mám zhruba 4 až 5 tisíc odpovedí. Z toho potom som dal spraviť bratovi alebo asistentke
čo asi častokrát jedno a to isté, prepis z týchto ich odpovedí a z toho vyťahujem námety na články, námety na produkty. Z toho používam slova, pozor, toto bude veľmi dôležité, využívam slova, ktoré používa moja cieľovka. Pretože my na Slovensku máme pre jedno a to isté dva významy. Napríklad idem do práce, možno je to aj u vás v Čechách takto. Idem do práce, alebo idem do roboty. Máte to aj vy tak? A jak to máte vy? Vy máte zamestnania... Čo využívate častejšie? Idem do práce, alebo idem do zamestnaní? Hej, ako my častokrát nechodíme. Ja som zistil, že častokrát ľudia využívajú slovičko idem do roboty, u nás na Slovensku. Idem do roboty ako do práce. Lenže, keby som komunikoval na ľudí, ja neviem, v nadpisoch, v článkoch, chodíte do práce, tak nerezonuje to tak s nimi, ako keby im napíšem chodíte do roboty. Toto chcem poukázať na to, že pokiaľ vy robíte tie prieskumy, alebo z e-mailu vyťahujete kľúčové frázy a slova, ktoré vám ľudia píšu a pýtajú sa vás, tak ich môžete používať do vašich nadpisov, môžete ich používať do vašich článkov a budete trochu viac rezonovať s vašou cieľovkou. Poďme sa pozrieť na dve ďalšie stratégie, ktoré som nemal minulý rok v prednáške v Bratislave, ale dal som ich práve pre tú vašu. Je guest blogging a authority blog. V rámci, kto okrem svojho blogu, ktoré máte, píšete aj na cudzie blogy? Prečo to robíte? Prachy? Ďalej? Aby ste asi boli aj tam vidieť. Možno si prinášali návštevníkov. Vyhľadajte blogy v rámci toho vášho segmentu, v rámci tej vašej scény, kde by ste radi umiestnili svoj pozor hodnotný článok, nie že tam umiestňovať odpad a u seba hodnotné veci, pretože podľa toho vás ľudia budú posudzovať. So spätným odkazom k sebe. My ako tvorcovia tých blogov, webov, čo chceme na svojom blogu mať? Jednoducho hodnotný obsah. To chce mať každý. Nie nejaké bullshity, ktoré tam niekto napíše. Pokiaľ prídete s naozaj hodnotnou vecou, hodnotným videom, hodnotným výskumom a že by ste ho radi publikovali na nejakom väčšom blogu, ale možno približnom tomu vášmu, tak tí ľudia vám ho radi uverejnia a jediné, čo budete chcieť, nebudete chcieť za to peniaze. Niektorí áno. Môžete za to chcieť spätný odkaz, ktorý vás podporí potom vo vyhľadávaní a môžete sa ukázať ďalšej cieľovke. Authority blog, čo využívam najmä ja na mojom blogu, je opačná stratégia. Nie vypísať na druhom blogu, ale priťahnite tých blogerov, aby písali na tom vašom. A pokiaľ to budete kombinovať, tak ešte lepšie. Takže vyhľadajte autorov, ktorých by ste mali radi na svojom blogu. Od ktorých by ste radi mali článok. Od ktorých by ste možno radi mali rozhovor alebo interview. Tu sú tie rozhovory. Peter, kto je v tvojej oblasti najväčší expert v Čechách, alebo najväčší guru, alebo koho by si chcel mať na svojom blogu? Okrem seba. Čo ti bráni v tom, aby si mu napísal a spravil s ním rozhovor? Už to robíš? No, super, takže túto stratégiu využívaš. O tom toto presne je. A čo ten človek spraví? Pokiaľ má databázu, pokiaľ má fanpage, pokiaľ má osobný profil? Spropaguje, prirodzene. Ty to ani častokrát nemusíš od neho pýtať, pretože to útočí na naše ego. Aha, tam spravili so mnou rozhovor. Aha, tam som spravil článok. My tých ľudí nemusíme vôbec prosiť, aby to robili, my to budeme robiť prirodzene. Naša ľudská prirodzenosť. Ešte lepšie, ak majú svoje vlastné publikum. A poďme sa pozrieť už teda k záveru, ako zarobiť nakoniec z toho blogu. A keď už som tomu venoval jednoducho toľko času. Niektorí môžu blogovať ako v rámci koníčku, v rámci hobby, je to úplne v poriadku. Ale pokiaľ z toho chcete mať tie prachy, tie peniaze, tak bežný blog to robí tak, že predáva cudzie produkty. Čo nehovorím, že je dobré alebo zlé. Je to informácia. Má na svojom blogu banery, PR články, AdSense, nejaký affiliate. V rámci blogu na steroidoch ide o predaj vlastných produktov častokrát z toho dôvodu, že to miesto, ktoré je lukratívne, napríklad v hlavičke, možno v pravom hornom sidebare, tak keby tam dám AdSense reklamu, tak mi zarobí asi 50 až 100 krát menej, ako keby tam dám odkaz na svoj vlastný produkt. Toto som chcel iba tým povedať. Takže pokiaľ máte e-shop, online kurzy, konzultácie predávate, služby alebo semináre, tak, a nerobíte to doteraz,
tak vám to môže častokrát zarobiť viacej, ako keby ste predávali obsah tretích strán. Nehovorím, že jedno je lepšie od druhého, vy sa zamyslíte, čo funguje vo vašej oblasti vám. Ja som nikdy neponúkal produkty tretích strán, iba okrem affiliate. Nemal som nikdy reklamu na blogu. Takže môžem len z vlastných skúseností povedať. No a poďme sa teraz pozrieť teda na desatoro blogu, nejaké zhrnutie celej tejto prednášky. A čo by ste podľa mňa z mojich vlastných skúseností a odporúčaní, ako by ste mohli blogovať, alebo ako by ste to mohli robiť. V prvom rade, majte jasný cieľ a nerozptýlujte návštevníkov. Pokiaľ chcete od nich e-mail, aby čítali články, aby zadali komentár, like, tak opäť paradox voľby a častokrát nič z toho nespravia. Pokiaľ im dáte jasne vidieť, čo od nich chcete, tak oni to častokrát aj spravia. Pokiaľ návštevník, štatistiky sú rôzne, do 3, do 5 sekúnd nespozoruje, o čom je váš blog, o čom je váš web, tak odchádza niekam inám, pretože nenašiel informáciu, ktorú hľadal. Mojím hlavným cieľom je získavať e-maily. A týmto mám skoro vytapetovaný celý blog. Pop-up okno, header, sidebar pod článkom, footer, na stránke o mne. Ešte exit pop-up dorobím. Áno, niektorých to môže nasrať. Je to úplne prirodzené. Ale častokrát, pokiaľ ma uvidí na jednom, na druhom, na treťom mieste, tak niekde mi ten mail už zadá. Spomínal som, že mňa nezaujíma ma návštevník, ale mňa zaujímajú viac tí následovníci. Tí, ktorých zaujíma to, čo robím, a tí, ktorí ma budú sledovať ďalej, tí, ktorí mňa budú kupovať. Pretože na môj blog chodí zhruba 60% žien. Šokujúce odhalenie. A je pre chlapov. Prečo tam chodia? No asi zo zvedavosti. A častokrát oni šíria a zdieľajú môj obsah viac ako chlapi. Pretože chlapom je to blbé. Úplne prirodzené. Ale ženy mi nezadávajú e-maily. Pretože ich áno, zadávajú zo zvedavosti. Opäť mám určité percento v databáze aj žien. Ale nerobím to primárne kvôli ním. Rozdeľujte si tému a ovládnite segment po segmente. Pokiaľ momentálne sa venujete viacerým oblastiam, vyberte si jednu a skúste sa na ňu špecializovať. Pokiaľ ešte len začínate s blogom, rozmýšľajte nad týmto ako nad jednou z hlavných vecí, vyberte si jednu oblasť a na to sa stanete expertom. Až potom choďte na ďalšiu oblasť. Zbierajte kontakty a premieňajte návštevníkov na následovníkov. Pretože najúčinnejšie, ako môžete dostať toho návštevníka späť, je napísať mu e-mail. A koľko vám to trvá? No chvíľočku, ale môže to mať obrovský dopad. Dajte tomu svoju tvár. Koľký z vás, ktorí blogujete, neblogujete pod svojím menom, príbehom, tvárou, identitou? Je taký niekto? Prečo? Historické dôvody. Niekto má technické, historické? Ja som prvé 4 mesiace, ako som založil blog, nie že pod cudzou identitou, pod nejakým obrázkom a pod nejakým pseudonymom. Prečo? Pretože som sa bál. Hanbil som sa za to, čo publikujem. Ježišmaria, čo by povedali moji známi, že keby zistili, že to ja robím. Ale potom som začal chodiť po seminároch, po kurzoch, kde som hovoril, čo robím, a ľudia reagovali nadšene. Takže jediný, kto mal problém s tým, že publikuje taký obsah, neboli tí známi alebo kamaráti, alebo neznámi ľudia, návštevníci, ale bol som ja sám. Ako náhle som začal publikovať pod Michal Kopecký, mojou tvárou, môjim príbehom, tak tí ľudia so mnou lepšie rezonovali. Pretože cítili, že im rozumiem, že aj ja mám tie problémy. Videli, že nie som nejaký taliansky snedý model, ktorý by to mal veľmi jednoduché. Strategicky tvorte obsah a následne o ňom hovorte. Čiže pokiaľ chrlíte článok deň za dňom, tak rozmýšľajte aj nad tým, ako ho budete propagovať ten každý deň. Pretože je fajn publikovať obsah, ale pokiaľ ho nikto nečíta. My netvoríme obsah pre seba, myslím, dúfam. My ho tvoríme pre druhých ľudí. Pokiaľ ho nepropagujete, tak sa k nemu ľudia nedostanú. V základe, pokiaľ budete propagovať toľko, čo publikujete, tak to bude stačiť. Že keď hodinu venujete publikácii, tak hodinu venujete propagácii. Tvorte kontroverzný a virálny obsah. Dá sa to na každú oblasť. Vidíte, čo to prinieslo Andrejovi Mikulovi na time managemente? 212 000 návštevníkov plus 2000 subscriberov. Čo to môže znamenať pre jeho zisky, pre jeho predaje? Mohol raz tak raketou vyrásť. Možno to tak bolo. Nebol to jeho obsah. Dokázal to krásne prepojiť s témou a uviedol aj zdroj. Špičkujte nadpisy, pretože my ľudia si vyberáme na základe nadpisov. To, čo nás zaujme, na to klikneme. Pokiaľ nás to nezaujme, pokiaľ je to len nejaký generický nadpis na základe kľúčového slova,
časti nás to môže zaujať, pretože to ľudia vyhľadávajú, ale je to super, pretože my ľudia konáme na základe buď pozitívnej, alebo negatívnej. Čiže keď sa bojíme, že niečo stratíme, je to častokrát taká istá silná motivácia, možno niekedy silnejšia, ako to, aby sme niečo získali. Dávajte si pozor na túto jednu vec, aby vám nevypadali zuby. Motivácia strachom. Alebo najnovšia pasta, ktorá vám zachráni zuby. Na čo ľudia radšej kliknú. Pozor, negatívna motivácia je krátkodobá, pozitívna je dlhodobejšia. Takže snažte sa takto s tým aj pracovať. Články po sebe čítajte nahlas. Nerobíme to všetci. Ja som to robil kedysi, teraz už menej, ale častokrát, keď som si prečítal ten môj článok nahlas, tak som tam objavil zlý slovosled, bola tam zlé slovíčko použité, nešlo to do úst. Články sa snažte tvoriť tak, aby to bola akoby diskusia medzi vami. Používajte viacej slovíčka ja, ty alebo vy a medzi tým vašim návštevníkom. Pokiaľ to bude znieť ako diskusia, ľahšie sa to bude tomu človeku čítať a dočíta to až nakoniec. A spraví akciu, ktorú chcete. Aby to zdieľal, aby zanechal komentár alebo aby sa prihlásil do vašej databázy. Tvorte rôzne druhy obsahu. Aj video, aj audio, aj text. Videli ste, ako vám to môže pomôcť, pokiaľ len pridáte video do článku. Raz také návštevnosti. Pokiaľ začnete tvoriť podcasty, opäť vám to pomôže zachytiť ľudí, ktorí sú tie sluchové typy. Niektorí radšej čítajú obsah. Ale ja pokiaľ natočím video, tak nie je nič jednoduchšie, ako z toho spraviť audio jedným kliknutím. Vy exportujete MP3 a môžete to publikovať niekde ako MP3. A môžete dať text. Ja dnes tvorím obsah tak, že na 2 hodiny, to je taká pikoška možno pre vás, aby ste videli, že vám to nemusí zabrať týždňa a mesiace tvoriť video, audio a text. Ja dnes, respektíve ešte v decembri som natočil za 2 dní 30 videí, som sa tak trochu hecol, mal som ich natočiť za 30, ale tak extrémisti to robia za 1, za 2. Mal som iné veci na robote. A tieto 2 dní, natáčace dní, kde som si pripravil skript, video, tak znamenajú to, že mám na 3/4 roka videosérie soboty. Ten typ obsahu, o ktorom som vám hovoril, tak každú jednu sobotu ide jedno video. 30 videí, 30 týždňov. A ja som tomu venoval len tie 2 dní. Audio mi z toho spravil niekto iný, prepis mi z toho spravil niekto iný, na blog mi to hádže niekto iný, e-mail mi z toho robí niekto iný. Čiže ja nehovorím, že to musíte robiť vy. Aj takto sa nad tým rozmýšľajte, že kto tú prácu môže spraviť za vás. A vy sa môžete venovať tomu biznisu, marketingu, stratégii, rozhovorom, čomukoľvek inému. Nemusíte to robiť zákonite vy. A odporúčam vám, aby ste reagovali na každý jeden komentár, ktorý máte na blogu, na každý jeden e-mail, možno, ktorý dostávate. Pretože tí ľudia tam ten komentár nedávajú len tak. Pokiaľ vám dajú možno, že super článok, tak im napíšete ďakujem, som rád, že sa vám páčil. Útočíte na dôležitosť tých ľudí a oni chcú vedieť, že ich tam niekto počúva. Že to nie je len váš nejaký výplod na tom blogu, ale chcete diskusiu. Keď vám tam dá niekto negatívny komentár a je konštruktívny, pokojne na to reagujte. Pokiaľ vám niekto napíše e-mail, pokojne mu odpíšte. Pokiaľ dostávate stovky a tisíce e-mailov, je to ťažšie. Musíte to už potom nejakým spôsobom nájsť v tom systém, ale tí ľudia vám nepíšu tie komentáre alebo e-mail len tak. Chcú od vás odpoveď. A nikdy neviete, toto je zaujímavé, nikdy neviete, kto je ten človek, ktorý vám píše komentár alebo e-mail. On môže byť váš nadšený fanúšik. On môže od vás kúpiť produkty. Ja mám asi 4-5 programov a existujú ľudia, ktorí kúpili všetky odo mňa. Prečo? Pretože som sa k nim správal korektne, komunikoval som s nimi, odpisoval som im na Facebooku, v komentároch, v e-mailoch. A oni vám v budúcnosti zaplatia tie peniaze, nie hneď. Ale to asi možno najdôležitejšie je, že bavte sa tým. Pokiaľ to budete robiť z nudy, alebo budete ten deň nevľúdny, nechce sa vám publikovať, nemusíte. Ono je to potom v tom článku cítiť. Pokiaľ vy publikujete obsah, keď ste naštvaní, unudení, unavení, ono sa to prejaví v tom článku.
By ste museli byť naozaj perfektní copywriteri, aby sa to tam neprejavilo. Aj tým sa to tam prejaví. Pokiaľ budete robiť to, čo vás baví, publikovať obsah, ktorý milujete, viete o tej téme a to nadšenie dávate do tých článkov, potom aj tí ľudia vás budú milovať. Takže ja vám ďakujem, že ste tu boli, že ste to vydržali. Ja verím, že nebudete používať všetko z tohto. To osobne tiež všetky stratégie úplne do detailov nepoužívam. Vyberte si najprv jednu. Nech je to cieľ na blogu, nech je to segmentovanie. Tu zaveďte a choďte na ďalšiu. To je ako s tým segmentovaním. Alebo vyberte si jednu z tých stratégií, ako získavať návštevníkov. Čo vám je lepšie. Facebook, YouTube, e-mail, guest blogging alebo authority blog. Vyberte si to, čo vám vyhovuje. Potom do toho zapájate ďalšie veci. Pretože pokiaľ nespravíte nič, tak sa nič nezmení. Keď spravíte len niečo, tak sa niečo vo vašom živote zmení. Ale robte aspoň niečo, choďte do akcie. Takže bavte sa, choďte do akcie a vám ďakujem za váš čas, že ste tu boli.